Keď sa zotmie, v botanickej záhrade v Košiciach ožíva exotická flóra v svetlách a zvukoch prírody. V zimnom období nás prekvapila svojou prehliadkou Noc v džungli. Naším cieľom je ukázať botanickú záhradu doslova v inom svetle. Väčšina návštevníkov pozná botanickú záhradu cez deň, ale tým, že ukazujeme skleníky aj v takom čarovnom farebnom svetle a hudbe, respektíve pri zvukoch džungle, tak je to veľmi príjemná atmosféra. Sprevádza ich aj odborný výklad, to znamená, že dozvedia sa aj cenné informácie. Bolo veľmi zaujímavé vidieť botanickú záhradu aj v noci. Čo som si odniesol je, že by som chcel možno aj navštíviť Mexiko kvôli tomu, že jak veľa kaktusov tam rastie. Nočnú prehliadku sme ešte nevideli, sme tu s dcerou každý rok aj dvakrát, trikrát, tak sme si povedali, že vyskúšame aj nočnú prehliadku a je to naozaj krásne. Asi najviac sa mi páčil kakaovník a strelicia. Prvú prehliadku sme urobili v decembri 2022 a odvtedy to robíme pravidelne každú zimu. Inšpirovali sme sa zahraničím. Botanická záhrada v Prahe už niekoľko rokov vytvára takúto nočnú prehliadku a chceli sme niečo priniesť podobné aj do Košic, keďže naša botanická záhrada ako jediná na Slovensku je otvorená aj v zime. Jedinečná atmosféra, v ktorej si návštevníci môžu prezrieť množstvo tropických rastlín, nie je jedinou pridanou hodnotou tohto podujatia. Ide v podstate o to, že my počas dňa ponúkame komentovanú prehliadku pre organizované skupiny a individuálna verejnosť, keď k nám chodí, pre nich prehliadky neponúkame, ako napríklad je to v nejakých muzeách, kde sa prehliadky konajú pravidelne v nejaký čas. To znamená, že Noc v džungli je pre nich ideálna príležitosť zažiť aj komentovaný výklad, ktorý by inak bežne cez deň nezažili. Týchto prehliadok sa môžete zúčastniť až do januára budúceho roku, kedy sa znova ponoria do zimného ticha. Pre UniTV Viktória Sasáková.